Takže po rokoch opäť prechádza kapitulskými poliami Pohreb EG6 alebo lokomotíva EG6 miestnej elektrickej železnice Prešporok zemská hranica. Za nami prechádza súčasná mestská električka, ale električky tadiaľto chodili už oveľa skôr. Prvá električka za nami prešla v roku 1914, konkrétne 1. februára, kedy sa otvorilo po dlhých rokoch a po dlhých prieťahoch medzimestské spojenie vtedajších dvoch miest Rakúsko-Uhorskej monarchie, Prešporka dnešnej Bratislavy a Viedne. Bola to tzv. Legendárna viedenská električka, o ktorej celé generácie Bratislavčanov počúvajú od svojich predkov ako o takom fenoméne, o symbole. Dá sa povedať, že to už taká zľudovelá rozprávka alebo legenda, ktorá sa traduje z pokolenia na pokolenie, napriek tomu, že posledný vlak z tohto miesta za nami odišiel v roku 1938. To, že nebola to len osobná preprava, čo sa týka diaľkového spojenia do Viedne, ale od roku 1914 Petržalka získala práve spojenie s centrom mesta, pretože dovtedy neexistovala žiadna dopravná infraštruktúra, ktorá by obyvateľov Petržalky priviedla do centra mesta. Tu až do roku 1941 stála staničná budova, ktorá mala čakareň, bola tu nejaká drobná úschovňa batožiny a na tej ceste, ako premávajú auta, boli tri kolejnice, kde vlastne prichádzali diaľkové vlaky od Viedne. Na jednej kolejnici boli odstavené nákladné vozne, stál tam vlastne aj poštový vozeň, alebo vozeň, ktorý mal poštový oddiel, kde z boku bola schránka, kde ľudia hádzali poštu, pretože viedenská električka nahradila poštový dostavník, ktorý premával niekoľko desaťročí, alebo dá sa povedať viac než 200 rokov medzi Bratislavou a Viedňou. A práve tento konský poštový dostavník bol nahradený viedenskou električkou. V tom čase sa jazdilo ešte po opačnej strane, čiže vlaky prichádzali od Viedne v smere od Starého mosta. A keď išli do Viedne, pokračovali potom dopravým zatočením na dnešné námestie Ľudovíta Štúra, vtedajšie námestie Korunovačného pahorku, kde stála socha Márie Terezie. Nasledujúca zastávka, hotel Savoy. Koncom 20. rokov, na začiatku 30. rokov, keď sa premietal film Na západe nič nové, tak vo Viedni uvádzanie tohto filmu bolo zakázané, pretože v tom čase to vykreslovalo nejakým spôsobom bývalú rakúsko-uhorskú armádu, prípadne aj nemeckú armádu v nelichotivom svetle, tak to bolo zakázané. V Bratislave toto zakázané nebolo. Takže v tom čase boli zaradené tzv. Kinovlaky alebo divadelné vlaky, čiže špeciálne súpravy, ktoré boli vsadené medzi jednotlivé spoje, kedy návštevníci, ktorí išli z Viedne, nasadli na tento kinovlak. Prešli tých pár krokov do Reduty, kde bolo v tom čase kino. Pozreli si tento film, prípadne išli do divadla. A v podstate táto línia, čo ide takto, teda chodila mestská električka, teda tu prichádzala viedenská, tu sa križovali. Po opustení zastávky Savoy zakrúca do vtedajšej Ružovej ulice, dnešnej Jesenskej ulice, a pokračovala Ružovou ulicou ďalej na dnešnú Štúrovú ulicu, vtedajšiu ulicu Gábora Bároša. Divadlo Arena bola aj vtedy zastávka miestnej dopravy. V podstate teraz budeme mať podobný pohľad ako cestujúci pred tými 100 rokmi, akorát, že to nebude toľko triasť. A takisto silueta ostáva tá istá na budovu veliteľstva armádneho zboru niekdejšiu. A takisto na siluetu Bratislavského hradu. Takže idem ďalej. Viedenská električka prichádzala z mostu Františka Jozefa a práve tu sa zatáčala dole
smerom do Viedne. A práve tieto polooblúky robili problémy. Kvôli starému mostu boli navrhnuté špeciálne tie lokomotívy, špeciálne štvorosové podvozky, ktoré boli natáčateľné, ktoré boli odľahčené, boli tam určené maximálna hmotnosť lokomotívy 26 tón. Mali špeciálne prispôsobené motory práve na to, aby mohli ísť hore pomalým tempom, aby zvládli toto stúpanie a klesanie. A v tom čase ešte takisto na plošine každého vozňa boli tzv. Brzdári, ktorí pribrzdevali tú električku, aby sa nerozbehla dole do tej zákruty a neprišlo k nejakému vykolajeniu. Takže môžeme vynoriť von, lebo tu už je to len kúsok. Viedenská električka bola taký symbol slobody, lebo najmä počas tých tuhých totalitných a komunistických časov, keď ľudia rozprávali, že my sme chodili električkou do Viedne na kávu, na futbal, tak to ľudia pozerali na toho človeka, tí, čo tam zažili, ako na bláznov, že ako to je možné, že z električkou chodí do Viedne, vtedy to bolo úplne bežné. A práve v tom roku 89, keď sa zrušili hranice, keď sa otvorili hranice, tak práve tá eufória, to nadšenie, keď sa ľudia vracali, že áno, bola viedenská električka, bolo veľa diskusí o tom, že či to obnoviť, či to neobnoviť, tak si myslím, že som prepasli ten entuziasmus za to nadšenie, ktoré bolo na obi dvoch stranách, kedy by sa to dalo obnoviť, kedy by sa našli nejaké prostriedky. No, malo to už dávno ísť, nechodí to, meška to už nejakých tých 70 rokov. Tu sa nám podarilo pred niekoľkými rokmi odkopať pôvodné základy zastávky Petržalka Vyhybňa, kde je stále spodok zastávky aj s pôvodnou teracovitou dlažbou z roku 1913. Samozrejme, našim snom je, aspoň po železničnej infraštruktúre, niekedy tú lokomotívu spolu s vozňom, ktorý sa nám takisto podol zachrániť a v súčasnosti ho rekonštruujeme, dostať na Petržalskú stranu. Dúfame, že sa nám ho podarí dostať do depa v Kopčanoch, ktoré do dnešného dňa existuje, to národná kultúrna pamiatka. Bolo to moderné spojenie, bolo to rýchle, bolo to komfortné, bol to technický unikát na tú dobu, pretože boli použité viaceré spôsoby, ako ten odber prúdu z tretej kolejnice, bol to vlastne tram train, že mimo mesta v extravilane obce sa to správalo ako železnica, v strede v meste sa to správalo ako električka, čiže bolo to naozaj na tú dobu, dá sa povedať, špičkové technické riešenie, ktoré, dá sa povedať, predbehlo dobu, a práve viedenská električka bola len druhou elektrifikovanou traťou v monarchii, ktorá prechádzala medzi mestami. Tu bola zastávka Petržalka obec, kúsok bola potom Petržalka horná zastávka. A tu už vlastne sme na trati, dá sa povedať. Prichádzame, lebo železnica, kráľovské železnice boli naľavo. Tadiaľto po tejto ceste išla viedenská električka. Tu je dom riaditeľa smaltovej továrne a tuto bola zastávka zhruba v týchto miestach Petržalka továrenská kolónia. Tu sú dva zachované objekty. V Bratislave bola to už v tom čase periféria, časť Kopčany v Petržalke. Ten žltý objekt s tými svetlíkmi, to je bývalé depo viedenskej električky, dnes národná kultúrna pamiatka. To bolo postavené v roku 1913 firmou Pitel a Brauzeweter a okolo depa, tam kde sú tie stromy, viedla vlastne kolaj, kde prichádzalo k prepriehaniu lokomotív. Z jednej strany prichádzali lokomotívy na jednosmerné napätie z Bratislavy a z tejto strany boli lokomotívy, ktoré boli na striedavé napätie, ktoré prichádzali smere od Rakúska. Čiže tu boli dve napäťové sústavy, tu sa to prepájalo. Cestujúci nevystupovali, tí boli stále vo vlaku a celé to prepriahnutie trvalo niekoľko minút. Tento modrý dom už je v súčasnosti nastavený o jedno poschode, ale to je staničná budova Kopčany. Celý ten pás stromov kožom cez pole. To je ono.
bývalý násyp. Teleso trate, toto vľavo zarastené, to je trakčný stožiar. Čiže na tom boli zavesené drôty. Tu sú stále uchyty koleníc. Takto bola vsadená jedna kolejnica, tam bola vsadená druhá kolejnica. Tu je návestidlo v polohe stoje od roku 1945. Si môžete pozrieť, že je to v horizontálnej polohe vodorovnej. Je to, dá sa povedať, jedna z posledných častí, ktoré nám tu zostali.